pondelok 5. septembra sa opäť rozozvučali školské zvončeky a žiakom a študentom začali nové povinnosti. V holíckych základných školách privítali spolu 1004 žiakov. V obidvoch stredných odborných školách sa bude vzdelávať 930 študentov. Na otvorenie školského roka v Holíči zavítal už tradične primátor Zdenko Čambal, sprevádzaný svojim zástupcom Rastislavom Caletkom a vedúcim odboru školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františkom Janečkom. V základnej škole na Bernolákovej ulici spolu s riaditeľkou Renátou Studeničovou poprial 73 prváčikom veľa radostí z nového učenia. Aby vykročili do toho svojho prvého školského roku tou správnou nohou. A tak ako aj pani riaditeľka povedala, deviatákom, ktorí opustia o pár mesiacov svoju alma mater, aby si vybrali tú správnu školu, ktorá ich pripraví do života. A keď už budú zrelí, či už dámy alebo páni, aby vždycky s radosťou a láskou spomínali na svoju starú školu na Bernolákovej ulici. Rovnaké želanie odovzdal primátor spolu s riaditeľom Romanom Švecom a žiakom základnej školy na Školskej ulici, ktorú bude v tomto školskom roku navštevovať aj 54 prvákov. Predstavitelia mesta zavítali tiež na obidve stredné odborné školy na námestí svätého Martina i Jozefa Čabelku. Spolu s ich riaditeľmi Ľudmilou Mičovou a Jozefom Pavlíkom primátor v mene mesta i zriadovateľského Trnavského samosprávneho kraja zaželal 300 prvákom čo najlepšie študijné výsledky a tohtoročným maturantom úspešné zakončenie štúdia absolvovaním skúšok z dospelosti. Dovolte úspešný školský rok 2016-17. Prváci, nech sa na našej škole cítia naozaj dobre. Na tých, ktorí budú za chvíľočku, za pár mesiacov opúšťať brány svoje alma mater, som presvedčený, že ich naša škola naozaj profesionálne a dobre pripravila do toho už bežného života. A tí, ktorí máte naviac, som presvedčený, že skončíte aj na vysokých školách. Na slávnostné otvorenie nového školského roka zavítali predstavitelia mesta aj medzi žiakov a pedagógov špeciálnej základnej školy. Primátor sa v príhovore pripojil k slovám riaditeľky Moniky Majerskej a všetkým 80 žiakom, zvlášť 6 prvákom, poprial úspešný školský rok a pedagógom a rodičom veľa trpezlivosti pri vzdelávaní či výchove školákov. Thank you.